Čiže keď sme v mestskej časti Žarnovická Huta a čestným riaditeľom súťaže je aj poslanec za túto mestskú časť Jan Hudička, tak mu dávam slovo. Deťom a zúčastnením, aby sa im darilo súťaži, a ďakujem veľmi pekne za tiež za účasť. Výsledky tu a starší vyhlasíme u Romana Bielika, ktorý je tiež spoluorganizátorom tejto akcie. Môžete dať. Trvalo nám to dlho, kým sme to uvarili, ale je to dobré. Podarilo sa to pripraviť. Ja si dovolím ešte niektoré veci vysvetliť. Je to tu aj napísané, tak je 12 kategórií. Prvá kategória chlapci 10-roční a mladší, pozor, nepadni. To znamená ročníky 2011 a neskôr narodení. Potom sú to chlapci a dievčatá 11-15 ročné, to znamená ročník narodená 2010, 9, 8, 7, 6. Ďalej sú to dorastenci, kadeti, juniori a dorastenky, kadetky, juniorky, to znamená tí, ktorí majú vek 16 až 20 rokov medzi mužmi a dorastenstvom. Ženy 21 až 45 ročné, no a muži máme seniori A 49, 59 roční, tam je tuši nikto zatiaľ prihlásený. Seniori B 60, 69 roční, tam je celkom dobre. Seniori C 70 roční a starší, máme aspoň na 3 medaily. Tam, kde je teraz televízia Panorama, tam bude štart. S tým, že tak ako minulý rok počítam 5, 4, 3, 2, 1, zapískam a ideme merať čas. Počíta sa tak, že za každý zásah do čierneho kruhu je 0 trestných, alebo žiaden trestný čas. Za každý zásah do bieleho kruhu je 30 sekúnd a za každý zásah mimo kruhov. Keď sme 2 dní v oranžovom, budúci týždeň už červenom, tak zvlášť vás prosím o dezinfekciu rúk. Tam je taká maličkosť. V prípade potom si chodte umyť a takisto, čo sa týka pri puške, tam by mali občas tú pušku pretrieť, aby nedošlo nejakým nežiadaným okolnostiam do budúcna, pretože nevieme, čo nás vlastne čaká, možno jedna z posledných. Takže teraz by som vás poprosil doma nejaké otázky, aby sme sa nemuseli potom zbytočne k tomu vracať. Počkajte, nechci nech sa Paula a potom pôjde Nelly. Nebojte sa. Tapfer Adam. Osmička. Sitar Matias, ktorý je? Dobre. Desiatka, Tyler Tomáš. Dvadsaťpäť, Petrik Michal. 26, Wagner Ruben. 2, stačí jeden, keď bude. Dobre, môžeš utekať tam ďalej. Výborne, a docela rýchlo. Spomal. Pomaly. Dobre, a utekaj. Tam druhý, máš nejaký kolík, pavče? Lebo sem od túto stoličku chce uviať. Čau, tato. Aj my ďakujeme a budeme ti držať palce, dobre?
dobre? Super! Super! No dobre, teda ale vás tu je toľko súťažiaci! No poď! No ja si súťažiaci! A kedy začínate dali? No ešte! Ešte! Teraz! 2, 10, 10, 10, 10, 4, 3, 2, 1. Chcete nabíjať? Dobre, pán. Čakaj. A stlačíš, dobre? No, stlač. A papi jedu. Štěkova. Štěkova. Vegetat. No a? Ano. No tento. Keď to nejde, tak toto musí držať. Ja hej? Čo? Dobre. No, jeden výstroj je... Keď tu nastavíš? Nie? A už je dáv. Tak je dáv. Väčšinou ten, čo sa... Pozeráme. Môžeš aj ty, hej, tak to natiahne. Obtiahne aj ty. No, ja, si. No, tak. Pa. Keď ti poviem, tak poďme hlavne. Nie, nie, nie. Môžem. Super. Máme to v čiernom mese. Môžem. Musím. Priprav si ručku. Ručku dám, daj. Opačne, z druhej strany, dozadu. Nie tak palcom, druhým prštekom, ukazovákom. Ukazovákom, Zlatko, tak. A dozadu, Gujo, vyťahaj. Môžeš. Ešte? Super. Ja, ty sú kde? Sem, až na túto čiaru. No dobre, chyť si to jedno čierne, chyť si to a hod do toho kruhu, ale Gujovi kameru nerozbiť. Hod do toho kruhu, silno. Nie, poza čiary, Zlatko. Tu hoď. Ešte ďalej, dobre, to je zaráta na čiare. Daj. Stačí? Daj, daj, daj.
stačí. Stačí? Stačí, stačí. Dobre, poď, pomôž. Ideme rýchlo. Poď. Ďalšie kategórie pôjdu tak o 5 minút, majte porozumenia, nechby pozbierame papiere, lebo niektorí sa prihlásili, neštartovali, niektorí sa neprihlásili a štartovali, tak niečo je porozumieť. 3, 2, 1... Jedna. Jedna 36. Dopredu, keď ktorou? Stlačíš. Tým dopredu stlačíš. Dopredu. Iba potlač. Aha. Tak, super. Pridaj. Tu súť bolo prihlásených 12, súťažilo 12. Tak aspoň také, čo nám poslali minulý rok na ruky, to bude rozdávať pán čestný predseda Janko Udička medaily potom provokáče. Takže, tých, čo prečítam. Na treťom mieste s výsledným časom 1.36 Kupliš Matej. Na druhom mieste s časom 1.26 Killer Tomáš.
A zvíťazil časom 1:11:19 Samko. Tu sa môžete aha odfotiť pekne spolu. Ročníky 2011 a neskôr. Súťažilo 9. Tretie miesto časom 1:23 Danková Pavlinka. Druhé miesto časom 1:12 výsledný Štefovičová Romanka. A len o jednu sekundu lepší čas mala a zvíťazila Dudová Hanka. To je paráda. Potám, nie, potám, ale on nebola teraz. Ideme na kategóriu chlapci starší. Si tu. Tretie miesto s výsledným časom 3:55 Mihálik Michal. Dali. Koľko si nastrieľal? Poď sem, mladý muž. A druhé miesto, výsledným časom 2 minúty 2 sekundy, Gregor Martin. A víťazom v tejto kategórii za časom 1:18 Čarkezi Samuel. Tretie miesto výsledným časom 4:36 Matanuková Nelka. S časom 1:34 výsledným sa stala Viktória Kradmilerová Rudno. Som rád, že sa aj Rudňania zúčastnili. Gratulujeme. Máme tu kategóriu. Či? Ale ja aj nemám tam ruku. Ako sme to... Aha, to je takto zapnuté, dobre. Už je tam ruka. Tam. Môžeš strieť. A do jedna. Prednú medzi tie dve zelené.
tam dáte stred. Yeah.